Kúpele Trenčianske Teplice, ležiace pod Strážovskými vrchmi, sú dokonalou oázou zdravia. Na mieste ako stvorenom na znovuzrodenie tela i duše vás očarí nádherná príroda, zelené lesy, svieži vzduch, takmer nebeský pokoj a najmä unikátne liečivé pramene. Dôkazom ich blahodarných účinkov na ochorenia pohybového aparátu sú tisícky spokojných domácich aj zahraničných návštevníkov. Prvá písomná zmienka o vzácnych liečivých prameňoch pochádza z roku 1247, no podľa odborných odhadov siaha ich história až k obdobiu spred 25 000 rokov. Súčasťou kúpeľného komplexu je aj turecký kúpeľ Hammam. Bol postavený v 19. storočí a svojou historickou hodnotou predstavuje európsky unikát. Z kúpeľov Trenčianske Teplice robí obľúbené miesto nielen vysoká profesionalita a ústretovosť personálu, ale aj neustále sa skvalitňujúca odborná liečba ochorení pohybového aparátu, moderné vybavenie a krásne, ale predovšetkým príjemné prostredie. Na výber máte viac ako 80 liečebných procedúr a tiež relaxačné i kondičné cvičenia presne podľa vašich želaní a potrieb. Vďaka nim získa vaše zdravie novú silu. Čaká na vás výnimočná starostlivosť a absolútny relax. Čaká na vás svet, v ktorom zabudnete na všetky problémy. Kúpele Trenčianske Teplice sú jednoducho miestom, ktoré vášmu telu dodá potrebnú životnú energiu a vašej mysli dôležitý pokoj a harmóniu.